Školské lavice privítali na začiatku školského roka nových prváčikov. Malí žiaci išli na vyučovanie prvýkrát v živote plný očakávaní, ale i neistoty. Riaditeľky, triedne učiteľky, ale aj starší spolužiaci ich v zábavnom programe presvedčili, že škola nie je len učenie, ale i zábava. Čerství školáci videli tanečné, spevácke a aj recitačné vystúpenia. Potom ich triedne učiteľky odvedli do svojich tried, kde sa začali učiť školskú disciplínu. Na našej škole, takisto ako na všetkých školách, čakajú prváčikov nové zážitky, okrem výchovno-vzdelávacieho procesu, noví kamaráti. Okrem výchovno-vzdelávacieho procesu majú možnosť žiaci v prvom ročníku absolvovať plavecký kurz, majú možnosť navštevovať zaujímavé útvary, ktoré sa práve teraz realizujú a budú sa zriaďovať k 15.9. Okrem iného výchovno-vzdelávacom procese nové vyučovacie metódy, taký prístup hravou formou, aby to, ten prechod medzi materskou školou a školou bol pre nich najpriateľnejší, aby sa cítili v škole dobre a aby boli spokojní aj rodičia. Prvý ročník naučí našich najmenších základným znalostiam, ako čítať, písať alebo počítať. Učenie je im podávané hranou formou a prekladané zaujímavými predmetmi, ako je hudobná alebo telesná výchova. Na čo sa najviac v škole tešili, sme sa spýtali priamo prváčikov. Na čítanie, na písanie a už na nič. Ja som sa tu tešil na učenie, na výtvarné a sedičo. Ja sa teším najviac na školu a na učenie. Čo sa všetko naučíš? Počítať, písať a čítať. Ja sa najviac teším na matematiku. A prečo? Lebo sa naučíme také číslo spolu. Napríklad 30 plus 30 je 60. No ja sa teším na to, keď sa naučím rátať až do posledného čísla a keď bude vedieť čítať. Na čítanie, lebo potom môžem chodiť s kamarátom do knižnice a môžem si vybrať hoci aké knihy.